investície do rozpočtu z toho dôvodu, že časť investícií bude prechádzať z tohto roku, ktoré nebudú dokončené. Pokiaľ bude prebytok hospodárenia a bude vyšší ako suma, ktorú budú tie prenesené investície, tak sme to na schvál ponechali už na rozhodovanie pre nové zastupiteľstvo. Bol tam prijatý jeden bod, kde z tých podlimitných alebo vecí podčiarov, ktoré navrhovali jednotlivé odbory, komisie, výbory mestských častí, by sme prednostne zaraďovali veci, ktoré už zváži teda nové zastupiteľstvo ako priority. Rozpočet je vyrovnaný, je na úrovni približne 47 miliónov eur. Určite sú pokryté nevyhnutné výdavky, ktoré potrebujeme na činnosť mesta a organizácií. Viacej hľadáme, nie k tomu, čo dodať. Som rád, že možno budeme medzi prvými, ktorí majú schválený rozpočet, pretože toto bude také obdobie, keď sa bude pripravať ustanovujúce zasadnutie a je to určite východisko, že nejdeme do provizória a musím poďakovať aj poslancom za pochopenie, že rokovali dnes o tomto materiále. Úplne bežná vec v tomto prechodnom období, sme sledovali aj dozadu, vždy to tak bolo, že jak boli plánované, však títo poslanci majú ešte mandát do ustanovujúceho teda mestského zastupiteľstva. Nevidím vôbec problém, bol riadne plánované, nezvolali sme mimoriadne zasadnutie, čiže vyradili sme veci, to sa priznám, že sme vyradili veci, ktoré možno presahovali rámec tohto zastupiteľstva a to bol materiál o kúpalisku, dostavbe, ja si myslím, že príde na stôl v decembri, je pripravený, bol dneska materiál, vyradili sme všetky veci, ktoré sa týkali zámerov, z hľadiska majetku, aby sme nepredikovali už rozhodnutia, ktoré možno budúce zastupiteľstvo nebude v takej miere chcieť prijať a všetky prednostné predaje. Takže predaje v osobitnom režime, tie boli prakticky všetky vyradené, myslím, až na jeden. Máme jednu z najlepších autobusových doprav, aj komfort pre cestujúcich, nielen z hľadiska autobusov a ja neviem, klimatizácie a informácie, ale aj z hľadiska počtu spojov. Čiže my už dnes pomaly jazdíme ako taxíky. Ako obslužnosť pre obyvateľov. No a pokiaľ chceme šetriť do budúcna alebo hľadať nejaké rezervy, tak z hľadiska toho, čo môžeme my ovplyvniť, je jedine otázka grafikonu. To znamená vymyslenia nejakého lepšieho systému spojov, ktoré síce obslúžia, ale nebudú tak komfortné. A druhá možnosť je v úprave cestovného. Tretia je ešte v znížení počtu kategórií, ktorým poskytujeme zľavu. Pretože ja stále tvrdím a ma nikto nepresvedčí o tom, že toto nie je strata. Toto sú proste výkony o verejnej doprave, ktoré dopláca mesto za to, že si takéto služby objednáme. Prešli sme všetky zastupiteľstvá, nedošlo k nejakým vážnym turbulenciám, čo sa týka odchodu poslancov alebo niečo takého, to znamená celý poslanecký zbor bol pokope po celý čas. Myslím si, že mesto sa nemá za čo hanbiť, pretože sme prijímali veci skutočne väčšinovým spôsobom a v meste sa aj dosť veľa vecí vybudovalo. Čiže ja z tohto pohľadu som spokojný, 3 roky po sebe sme mali prebytkové hospodárenie. Verím tomu, že dobre hospodárenie dopadne aj v roku 2014. No a to, že nejde všetko naraz urobiť, tak ja si myslím, že to je úplne normálne, pretože boli sme aj v ťažkom období po roku 2009, kedy skutočne tá kríza nás nútila šetriť. Nemali sme takú možnosť ísť do takého rozsahu investícií ako v tých predchádzajúcich rokoch, ale aj tak si myslím, že to, čo sa tu urobilo za tieto posledné 4 roky, s tým môžeme vyjadriť iba spokojnosť.